Поліція достала телефонат від Жені. На начерті виділа свого сина. До її дому була вислана глядка, аби зіскала інформація. Стівен Ріс Кокрен, 25 років. На вулиці було ж в'яз крат. У віку 2 років його опустила матка. Його живот се склада з дитячих утулків, з яких утікав, а вступував до нових. 13 років був заткнутий кволі невгодному справанню. Потім дошло к дальшим порушенням закону. Уж був 2 крат отсуден, а мав проблеми кволі неплатенню покут. В последному часі навštívil свою маму. А povedal, že chce uniesť malé dievčatko, znestilniť ho a zabiť. Polícia okamžite informovala o tejto osobe v médiách. Miestni obyvatelia boli tak zmetení, že jeden muž začal hľadkovať na vlastnú pesť. Spozornoval podozrivého, ale nemal telefón a tak upozornil políciu na najbližšom kontrolnom stanovišti. Ďalej jeden farmár nahlásil, že na jeho poli je muž, ktorý vyzerá ako on. Na miesto sa vybrala polícia a agenti FBI. Zatkli ho a bol to naozaj on. Steven spontánne povedal, čo sa deje, nepamätám si nič. Na otázku, kde je to dievča, úplne odmietol svoju účasť a tváril sa, že vôbec ničomu nerozumie. Neskôr podľa novín odmietol v dôsledku mimoriadneho vyčerpania. Policajti boli určite radi, že majú únoscu, ale strach zo zlého konca pre Katie len rastol. Добровольці sa згромаджили в близькості нового міста Патрані, а чекали на поволення поліції pokračovať Патрані. FBI не була присвячена, že by bolo kompetentné vstúpiť toľko ľudí. Mogli jednoducho zničiť dokazy, alebo si dievčatku nevšimnúť. Polícia sa preto rozhodla zavolať psovodov za psami, ale tí mohli prísť až o 30 minút. A Dav nemenil čakať. Niektorí ľudia začali preliezať cez plot. Šéf polícii sa na nich chystal zakričať, aby zostali na svojich miestach, ale počul výkrik "Pozrite, tam je". Z hustého krovia sa vynorilo malé dievčatko, bolo celé od blata a nahé, podľa tlače malo na sebe len ponožky. Dav začal kričať a jasať, podával si ruky s políciou. Katie sa našla 22 hodín po jej zmiznutí, približne o 14:20. Veliteľské stanovištia dobrovoľníkov a polície boli plné radosti, niektorí z nich už prestali dúfať, že Katie nájdu. Na druhý deň Katie ukázala svojmu otcovi, prokurátorovi a polícii, kam ju Steve odviedol. Podľa nej sa ani na chvíľu nezastavil, rozmazal ju v blate, aby ich pátracie psi nemohli nájsť. V jednom okamihu pod hrozbou smrti vystrčila nohu, aby si ju všimol zástupca šerifa, ale policajti si žiaľ drobnú nohu nevšimli. 20 minút pred stretnutím s políciou sa Steve ospravedlnil a zmizol a nedaleko sa našiel jeho nôž, ktorým ohrozoval dievčatá a samotnú Katie. Otec obete Katie chcel usporiadať pújlickú konferenciu. Spolu s Katie sa poďakoval všetkým policajtom, agentom FBI a dobrovoľníkom za ich pomoc. Otec povedal rodičom detí, aby ich naučili neotvárať dvere cudzím ľuďom a byť opatrní. Poznamenal tiež, že deti sú v dobrom stave, ale dostávajú psychologickú pomoc. Mimochodom, ten dom už nie je na predaj a rodina v ňom zostala. Na súde sa Steven Rhys Cochran objavil v bielej väzenskej kombinéze, ticho odpovedal na otázky sudcu a pôsobil zmetene. Súdna sieň bola zaplnená hlavne zástupcami médií, divákmi a policajtmi. Cochranova sestra a jeho priateľka Sandra Vargo boli prítomné mimo súdu. Sandra Vargo. Steven bol vždy jemný k svojim 4 deťom, vrátane jeho 13-ročnej céry. Dokonca ma pokarhal za to, že som ich poplácala, keď sa správali zle. Cochran sa pri zatknutí vyjadril, že si na nič nepamätá, údajne kvôli intoxikácii metamfetamínom. Jeho priateľka, Sandra Vargo, potvrdila, že s ním telefonovala a tvrdí, že bol pod vplyvom drog. Rodina obetí si želá, aby justičný systém spravodlivo prešetril tento zdĺhavý prípad. Súdy potreboval 15 minút na prečítanie 21 článkov. Steven bol odsúdený na 106 rokov väzenia. Čo si myslíte o tomto prípade? Napíšte do komentárov. Uvidíme sa čoskoro.